You're listening to Radio YTB, the first Czech and Slovak YouTubers radio. Wow, čaute, tu je Mafus a neuveríte mi, koho som stretol v meste, keď som mal takú pohodičku, joličko a je to skupina Neverback, ktorá sedí tu pri mojej ľavici. Takže chalani, kto ste, predstavte sa, aký žáner hudby hráte a čo ja viem, kedy ste začali? Začali sme, no stále hovoríme inak. 2007 bol úplný začiatok, čo chalani začali, lebo my sme taká rodinkárska kapela. To pokračuje Aďo. No, myslel to tak, že sme rodinkárska kapela. Ešte ten jeden, čo tu chýba, je môj brat vlastne. A Samo je náš sused. Áno, cez internet. A ako vždy hovorím, že Marcel je cez internet, lebo toho sme si našli na nejakej internetovej stránke a nejako sme sa dali dokopy a sme sa shodli na spoločných záujmoch a veciach a takto si pekne rozumieme, že no, sme sa takže našli. My, ako čo sme teraz, momentálne Neverback, tak od 2009. by som povedal. Tak, presne. Tam sa to datuje. No a hráme taký popík, popropík, také niečo. Popropík, podroky. Takže niečo na takýto štýl, no, gitarky a tak. Takže keď som si scrolloval vašu stránku, tak som uvidel, že v roku 2009 ste boli na Tuplatanka tour, tak aké boli vaše pocity z tejto akcie? Akorát sme to spomínali už predtým, sme točili, tak veľmi hlboko si začal, si musel scrollovať. To musíme my v hlavách, tak to musím v hlavách scrollovať. Bolo to taký prvé kvázi nejaké turné, čo sme zažili. Neboli to všetky koncerty s nimi, ale iba pár. No a fakt to bolo asi také prvé turné, ktoré sme mali. Nejaké 3 koncerty to boli, no takže také mini turné. No a pocity, ako to bolo, hovorím, keď to bolo prvýkrát, takže to bolo úplne super. Tak, boli sme toho nadšení a proste sme prišli, hej, teraz neviem, hodinu pred koncertom, hej, klasika, sme dostali také VIP kartičky a teraz proste, že koľko, 2009, koľko to je? 7 rokov, takže Aďo bol úplne malý jak ty asi. A my sme boli takí jak Aďo, takže pre nás to bolo fakt zážitok. Také niečo, že wow. Presne. No a potom na to začali stále viac a viac pracovať a teraz sme tu. Takže dobré pocity. Takže to je samozrejme veľmi super. A keď už sa rozprávame o tom tour, tak na akej tour vás môžeme najbližšie vidieť a samozrejme aj počuť? No tak najbližšie to bude z očí v oči YTB tour. No počkaj, však tam budeme aj my z rádia YTB, takže tam pôjdeme spolu, tak to bude naozaj pečka. Tu sa nemôžem naozaj dočkať, je úplne super. Jaký je ten svet balí. No, takže ideme na zošacké turné, na čo sme veľmi radi. Vzniklo to na základe spolupráce s Žijeme hudbovou agentúra, ktorá nás zastrešuje a chalanov tiež. Ale s chalanami sa poznáme už dlhšie, preto máme veľmi dobré kamarátske vzťahy, tak si myslím a verím tomu, že to bude veľmi dobré. Aj kvôli vám, tak určite budem odporúčaný, prídu. Tak. Z očí v oči and YTB tour, samozrejme s kapelou Neverback. Bude to prvý koncert 18. marca V Trenčíne. A ostatné termíny si nájdete na sociálnych sieťach. Facebookových. A samozrejme, na tejto zastávke v Trenčíne, ako povedali chalani, bude aj celé naše YTB crew, čiže Exploited, Vláďa a spol. A Tio, v tejto chvíli ma napadla tá vec, že akurát tu na tomto stolčeku sú stupenky na tieto koncerty, tak chalani, môžeme to podpísať a dáme to aj do súťaže. Čo na to hovoríte? Super nápad. Tak, poďme na to! Tak dámy a páni, tešíme sa na vás na tomto našom spoločnom turné. Tu sú nejaké podpísané lístky, ale kľudne ich môžete aj kupovať naďalej, takže tešíme sa na vás. Čaute! Čau! Celkom sám, dobiehajú ma, ku všetkému sa priznávam.